polovičný Ironman, 1,9 km plávania, 90 km na bicykli a 21 km beh. Znie to šialené? Možno, ale presto to je výzva, ktorú príjmam. Volám sa Jakub, mám 19 rokov a o 16 týždňov sa v Hradci Králové stanem polovičným Ironmanom. Toto je prvé video zo série, ktorú ťa vezmem na moju cestu za Ironmanom. Každý týždeň tu nájdeš video z mojich tréningov, ale aj z môjho každodenného života. Nájdeš tu rôzne tipy, triky, čo trénujem, ako trénujem a tiež aj čo budem používať na mojom prvom Ironmanovi. Prečo to vlastne robím? Pretože sa chcem zlepšovať, chcem prekonávať sa mnou seba a možno inšpirovať práve teba, aby si aj ty išiel do nejakej nezmyselnej výzvy. Takže ak ťa zaujíma triatlon, šport alebo hľadaš motiváciu, pozeraj ďalej, daj odber a like a poďme na to, takto vyzerá môj prvý týždeň prípravy na Ironmana. Idem na plaváreň akurát, trošku sa mi preťahla škola, takže trošku sa ponáhľam. Musím stihnúť vlak a potom idem meniť reťazku na bicykli a prišiel mi aj šnorchel, ale aj Mikuláš, takže let's go plávať. No takže mám doplávané, nejakých 1200 metrov, tu dám, že ešte som plával. Celkom pohoda, takže idem čakať na bus a idem do Mikuláša. Už som doma, do Mikuláša konec nejdem. Takže idem sa zatiaľ urobiť vlastne tréningový plán. Mám už urobené vlastne po štvrtok. Vlastne používam na to knižku. Tréningová Biblia pro triatlonisty. A je to fakt, že výborná kniha. Odporúča aj Petr Vabrosek, takže fakt dobrá kniha. Idem si to robiť tréningový plán a potom pôjdem cvičiť. No takže tréning mám urobený a teraz sa vlastne pôjdem pobaliť a pôjdeme do gymu. No takže idem do posilky, budem mať takú klasiku. Máme tu aj také fitko v dedine. Takže let's go. No takže mám po workoute, idem teraz domov, najem sa, osprchujem, idem spať. Takže, čauko zajtra. Takže krásne ako prajem. Idem akurát na autobus asi do školy, pôjdem plávať, krásne, bude vlastne okolo 20 stupňov. Ide sa do školy. No tak prvú hodinu v škole mám za sebou, teraz idem na plaváreň. Plávané, pohodička, tieto drily to proste, je to blbosť, nebaví ma to, ale tak treba to robiť. Späť do školy. No takže už som skončil v škole, akorát idem domov a potom idem vlastne rovno do Mikuláša vymeniť tú reťaz na tom bicykli a idem si aj po šnorchel. Tak bicykel mám urobený, reťazka je nová. Takže teraz sa idem obliecť, idem si odbehnúť intervaly a potom si jesť a potom idem na bike. No takže teraz mám 15 minút na cvičku a potom idem vlastne 6x2 minúty do kopca, ako zónu 3-4. Dobre, cíti na fotové intervaly. Takže badáko. Docupí to domov.
takže už som prichystaný. Mám 50 minút, vlastne zónu 2, asi 7 hodín, ako 3/4 na 7 a vonka je stále úžasne. Takže 50 minút, zóna 2. Takže 26 km, zóny 2, bola pohoda, dneska úspešný deň celkom. Si to dobre zaujímavé veci nejaké do školy a vidíme sa zajtra. Čau. No a mám po škole, bol som ešte vybaviť nejaké veci a teraz vlastne idem plávať. Každý dám okolo tých 4:30, 28, to je asi 3:33. Akože už ruky odchádzajú pomaly. Čo ešte 3? Ok, takže hlavne som mám dorobený. Teraz už sa idem nejakých 400 metrov vyplávať a idem domov. Takže mám doplávané, akože ma bolia ruky. Že teraz idem na bus a potom ešte vlastne dneska čaká 50 minútová taká regeneračná jazda. Dneska celkom pohoda. Idem ešte dostať vonka a potom vlastne pôjdem až na bike. No takže už som na bajku, fakt iba vykrútiť nožičky, hej, proste úplne pomaličky, okolo nejakých tých 100 W. Ok, takže na dnes mám hotovo. Zajtra je vlastne sviatok, ale idem do roboty. Jo, vidíme sa zajtra. Čus. Dobré ránko prajem, je 5:58 a ja stúpam do roboty. Kam čakajú vlastne intervaly na bajku a potom zóna 2 beh. Vidíme sa v robote. No takže mám dorobené. Idem teraz domov a potom pôjdem na bike, si tam intervaly. Dobrý deň to dneska bude. Riešil som, že akorát túto kameru, tunák, lebo v kuse, keď som vlastne nejaké hroblné, tak som mi dala proste dole. Tak som tu tam tý kokos akože fakt, že riadne ona zatiahol. A vyzerá, že drží. Takže good. Idem pozamykať a ideme na tie intervaly. No takže prvý interval, mám tu vlastne aj v prevode a budem držať nejakých 216 W a kadenciu okolo 60. No takže už som doma, celkom to bola pohoda, akože tieto nízkokadenčné tréningy moc nerobím, to bol asi jeden z prvých reálne, čo som robil, ale budem musieť viacej zaradiť vlastne až nejako 8. týždňa. Potom začnem robiť VO2 max intervaly. Takže teraz sa pôjdem prezliecť, pôjdem tu s pesicou vonka a potom pôjdem behať. Ako inak, zase sa všetko zapalo. Mali mi prísť hostia na ubytovanie medzi 5. a 6. Takže ich nečakám doma, že nech prídu a volajú mi pred 5 minútami, že prejdeme za hodinu. Takže 3 hodiny, úplne nič nerobenie, stratený čas. Že strihal som si trochu video, ale proste nebol som ani so psom, lebo som sa bál, že čak by prišli, nebol som ani behať, lebo čak by prišli. A teraz mi zavolajú, že no tak prejdeme za hodinu. Takže idem si nabehnúť a hej. Ok, takže mám po behu 12 km, 5:04 tempo. Dobre, takže teraz sa pôjdem prosleť do sprchovať a tak. A pôjdem ešte so psom sa prejsť, lebo nebolo ešte dneska vonka. No takže dobré ránko, ja už som v Rožomberku, je okolo 8. A idem vlastne teraz ráno plávať a potom idem behať. Vlastne je tu taký charitatívny beh, že beh za 8 sa to volá. A v škole nám povedal, že ak pôjdeme behať, tak nemusím ísť do školy, takže ako za mňa není inej možnosti ako ísť behať.
Takže teraz si pôjdem odplávať, vlastne techniku, už máme štartlist, takže pôjdeme so štarchlom, proste techniku, potom pôjdem behať. Ok, takže mám doplávané, teraz idem stať na tyčinku a idem vlastne na ten beh. Od pol 10. vlastne 10. tam keby registrácia. Keď už som zaregistrovaný, vlastne už iba zaplatím štartovné. A potom je to na tých 5 km, takže pohodička. Zatiaľ tretí. Ja bežím. OK, takže budem tretí. Ok, spokojne jak srane. Let's go! No takže už idem domov, ale akože ten beh bol to iba 38 km, malo to byť 5, neviem že prečo. Prišli tam proste chalani, rozbehli to na začiatku rovno že 3:30. Ja som bol iba že OK, tak poďme. A potom mi po asi 2 km zdochli, alebo 1,5 km. Držal som sa v skupinke, vlastne teraz sme zostali. A potom vlastne boli tam také schody a tie ma dostali celkom dole. Ja som snažil sa na nich dotiahnuť, ale nešlo to po tých schodoch, mali dosť veľký náskok. Takže jop, bol som tretí, spokojný dosť, že som extrémne smedný. Takže idem domov, napijem sa tak litra vody a pôjdem s obsom vonka. Ok, no takže som s pesicou vonka, teraz tu na proste behá. Akurát idem do Mikuláša, vlastne je tam Run Club 1%. Idem tam prvýkrát to skúsiť, že aké to bude. Nestíham, začína to o 5:00 a je 3:15, ja som pred chvíľou vyrazil. Ale tak hádam ich stihnem, vidím. Ok, meškám asi 2 minúty, ale hádam ich kapo akorát bežia. Let's go, stíham to. Ok, tak idem behať s Run Clubom prvýkrát, let's go. Ok, takže mám pobehu. Akože tá atmosféra je tam fakt super, hej, proste bežať s tými ľuďmi a rozprávať sa. A tieto piatky mi to celkom dosť vyhovuje, takže asi budem chodiť častejšie. Atmosféra super, Patrik super chalan, akože fakt. Čiže ak ste niekde tu nejak zblízka, z Mikuláš, Ružomberok alebo tak fakt príďte si zabehať, hej, nemusíte sa fakt niečo bať. Akože ja som sa bál, hej, že čo bude ako, ale proste príjmu vás tam tí ľudia fakt, že úplne v pohode. Jo, takže teraz idem domov, vyčelujem sa už iba, pustím si Netflixik a tak. Takže čus zajtra. Janko, dneska je sobota a ja akorát vstúpam do roboty, je 6 hodín ráno. Už mám za sebou studenú Kaďu a dneska tu bude dobrý deň. Ok, takže mám dorobené, idem teraz domov, pobalím sa a pôjdem vlastne behať. Možno ešte niečo si asi prehryznem predtým, jak pôjdem. Vlastne skám 2,5 hodiny beh, takže... Neporešil vodu, tá voda má týko 40 stupňov, takže teraz budem dole a idem skúpiť do obchodu týko do chnánu a studenú vodu, to bola asi zdochne.
Ty kokos. Toto teplo je brutálne. Ok, takže už som osprchovaný, najedol som sa. Nohy je celkom v pohode. A začína trošku poprchať, som akorát zosaný vonka. A možno je dobre, nech to ty kokos trošku schladí. Lebo akože čo som pozeral, tak nejakých 28 stupňov bolo, keď som bol behať. Trošku ma dodrbala tá voda, lebo ja som si nechal veci akože vedľa. Vlastne behal som iba keby také rovinky, to je vlastne 2 km, to má kilometr tam a kilometr späť a vlastne do polky som si to dal. Potom som vlastne vždy iba zobral vodu na nejaký ten kilometr, som si položil kilometr, som si znova odbehol bez vody, znova som si kilometr odbehol. A akože bolo to super, iba že extrémne teplo a proste tá jedna mi skysla, reálne proste ja som sa toho úplne skysnuté, proste na tom teple, to som normálne že nechápal. Druhá voda úplne teplá, alebo teda druhý onťak som mal úplne teplý. A vodu, čo som mal akože čistú, že iba tak, že zapíjať, tak tá bola extrémne teplá. To bolo úplne, že som nechápal, to som si vydal som si tu na seba a to normálne má ešte väčšie teplo, než že som sa chcel schladiť a ešte väčšie teplo ako extrémne teploty dneska. Takže budem tieto dlhšie rány, keď bude takto teplo, tak sa robiť nejaké okruhy, napríklad 10 km alebo tak a vlastne vždy doma si prichystám vodu. Aby som mal vlastne vždy čerstvú a studenú. A inakšie super, akože cítil som sa dosť dobre na to, že už som mal nejakých asi 7 alebo 8 hodín tréningu tento týždeň, tak riadne dobre som sa cítil. Teda by som mal mať 4-hodinový bike. Uvidím, že aké bude počasie, lebo akože hlasia pršať. Ale nechce sa mi to ty kokos robiť nuka 4 hodiny byť na cyklotrenažéri. Ale tak ak bude musieť, tak bude musieť. Vonka by to bolo super, alebo aspoň nejaké 2 hodinky zvonka, 2 hodinky dnuka na trenažéri. Jo, takže prídem s pesom domov a už sa iba vyvalím ty kokos znak a už nejdem nič robiť. Čus, vidíme sa zajtra. Krásnu nedeľu prajem, ale ja akurát vstúpam do roboty, takže pozriem sa až keď robím. Čus. OK, takže už som doma z roboty a dobre kúsok pršalo, ale vyzerá, že sa to nejako ukludnilo. Takže pôjdem vonka na bike, akože už som bol aj pripravený, že pôjdem, že budem dnuka 4 hodiny na trenažéri. Ale tak som rád, že sa teda vyčasilo a pôjdem vonka. No tak kúsok sme na plán, vonka začal poprchať a extrémne fúkať. Takže na to kašlem a už si dám trenažér, bike a idem 4 hodiny jazdiť dnuka. Zabijem sa. Ok, vykašľal som sa na to. Bol som 2 hodiny na trenažéri a proste nešlo, neviem. Príde na tom trenažéri to extrémne ťažké na tie vaty, čo dávam. A ja proste teraz som vonka, mám hodinu. Čiže akože dám tie 4 hodiny, ktorý som mal trenažéri, teraz som hodinu vonka. A pre mňa to úplne easy. Proste von. Nechápem. Čiže som nakalibrovaný ten oný trenažér, alebo čo nechápem vôbec. Takže ešte ma čaká hodinka. Takže mám po jazde. Ty kokos, bolé ma tak nohy, že to nemožné. Úplne minus, tieto posledné 4 hodiny zo mňa úplne všetko vyšťavili. Akože ten trenažér nechápem vôbec absolútne, cítil som sa neviem dobre. Teraz akože vonka už to bola lepšia pohoda. Ale akože celkovo extrém po včerajšom teple na tom behu. Dneska to bolo fakt, že brutálne. Dobre, takže toto bol môj prvý týždeň cestou za Ironmana. Vidíme sa budúci týždeň. Čus.